Vítam vás u nového kanála. Vítam vás u nového videa na kanále Pabi. Dúfam, že sa vám bude páčiť. Včerajšie video, jak ste videli, a jak nie, tak si ho pozrite. Ratrin. Čo to je? Pokračovať. Aktualizovať. Probíha restartovanie systému. Však čo tomu? Pomôžte mi, ľudia. Toto nie je normálne. Včera sme hrali Slnkohru a prepáčte, nemal som dosť voľného úložiska, takže viete, čo som musel stať? A vyplo sa mi natáčanie a potom nás vyzapala aj tak tá kačetka, potom som si... Prestaň prdieť, to kto bol? What the fuck? No, dobre, skoro som si zlomil chrbticu, hej? Potom sme robili iba parkour a tam som si skoro zlomil chrbticu, ale o tom sa neviem baviť. To nebolo natočené, hej. Mne sa muselo vypnúť totok. Natočené. Ale včera mi dal takto odber, neviem kto. A viete, čo to znamená? Že dneska to musíme zakončiť vínom. Bohužiaľ. Aj keď viem, že to nedám, ale dobre. Podľa mňa by som si mohol dať challenge, že môžem používať iba mytiky. Nie, to bude ťažké pre mňa. Pre mňa to bude tak ťažké, no ale už by sa to mohlo načítať. Tak skúsim zapnúť playko. A prepáčte, ale... No, jak to povedať? Nie je to úplne fresh. Bla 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 bla. A do neba, fuck bitches. To je bratúčet, hej? To sú. Čo nie? Mňa to dalo na môj. Okej, mám tu rôzne hry. Takto, lebo môj ovládač je v riti kvôli stick driftu. Takže bude mi to trvať docela dlho, hej? A keď budem dakedy trieskať po ovládači, tak je to kvôli tomu stick driftu, hej? Vlastne nevšimáte, keď upočuje. Alebo keď ohodím ten ovládač na stenu, hej? To sa nestane. Môžeme si zahrať jeden Battle Royale alebo OG a ináč nový update. Kto nehral, čo verím, že všetci, čo ma pozerajú, jak ma vôbec takto pozera, majú u mňa odberos, aj keď mám iba jeden, že som smutný, takže jak nie, že všetci, čo ma pozerajú, podľa mňa už vedia určite o tom update. Tu už bol, som chcel hrať FMCS, toto bol za mobil, keď si hral. Toto si kúpim. Ale dobré, to si ja fakt kúpim. Tu máme. Nie, copyright, hej, dobre, I'm kľud. Tu ďalšie copyrighty, to nie. Ja nechcem proste dostať copyright. Nová oferka. Kto chce, nech si to prečíta, mňa to vôbec ani ťažko, ani ľahko nezaujíma. Škoda, že mi skončila Fortnite Crew. Dáme si, za koho ideme vyhrať, za Godzilla, už som raz vyhral za Godzilla. Ideme hrať OG najprv. Ty buzeránsky ovládač. Ale ja som nechcela reloady. Šakur. Nikshopa, antilopa. Bože.
Yes! Konečne. Ale tu si dáme... Nie, dobre. Ten nápis, YouTube ten nápis si nevšímaj, hej, že Snoop, hej, prosím. Abracadabra, to dig, bro. Dig ti smrdí ako nikdy predtým. Abracadabra. Keď budeme... On má real OG Ariel Assault Trooper. Hodne, kur... Chcem vidieť, ale koľko má minút. To ma zaujíma. Koľko máš minút, kok. Čak! Stick driftoš. Nemôžem to ukázať, čak? Nie. Čiže Fortnite mi to nedovolí. Nie, tu není mesto veľké. A je tu. Idem tam, aj keď to je hot drop. Alebo ja som si to asi rozmyslel. A ja som si to pre istotu asi rozmyslel. Ideme tu. Keď tu je to, že sa nenaučím, ale... No dakedy. Dakedy sa naučím, ale dakedy nie. Však! Čo to bude? Si toto chcem označiť. Good night. Ja tam už nejdem, hej, keď tam takto ide. Ja ti ľud nechcem vyhrať. Nechcem, aby si mi ty zožral život. Aká si ti tu len opustená. Aha, Biga. Skúsime nájsť minika. Dobre, mňa to nezaujíma, že to je nainštalované. Keď je to môjho brata hra, tak mňa to je piť. Áno, mám brata. A v včerajšom videu som povedal, že sa odhalím, hej? Moc som to nesplnil, ale zatiaľ ani